Ukazujem Janke miesto, kde som ako dieťa trávil letné prázdniny mimo Bratislavy, v ktorej som sa narodil. Začíname na hrade Branč, ktorý patrí medzi najkrajšie zrúcaniny na Slovensku. Nachádza sa na Kopaniciach, jednom nádhernom regióne na západnom Slovensku, plnom malých domov v údoliach a krásnych výhľadov. Branč slúžil na obranu obchodných ciest a bol súčasťou obranného systému Malých Karpát. Dnes je on perfektne postarané a celý je sprístupnený zadarmo. Dávame si pauzu v Senici, kde sa v nedeľu 6. júla bude konať Kaufland detský festival. A my ideme teraz kam, lebo mi je teplo. Ideme sa kúpať. Je horúco, ideme sa schladiť na Kunovskú priehradu, miestni hovoria záhradský Balatón. Voda je tu svieža a piesková pláž so slnečníkmi je ako na Zanzibare. Je super, že existujú ľudia, ktorí trávia dovolenku aj vo svojom regióne. Čo by to bol ale za letný deň bez hotdogu, dávam si ho na poli s kečupom a horčicou, ešte sa trochu opálime a Janka zhodnotila, že som mal pekné detstvo na Kopaniciach. Ja som nacukrená do konca života.